Drahí bratia a sestry, raz som spravil jedno fopa, teda veľakrát som ich spravil, ale v konkrétnej tejto situácii myslím. Totižto, bol som zvyknutý chodiť na fotbal do Trnavy, na štadión, a chodili sme na každý domáci zápas samozrejme. A potom som sa vytratil, išiel som do Polska študovať. A keď som sa vrátil, tak ja už som si nepamätal, aké boli pomery na tom štadióne. A ja som vždycky chodil na severnú tribúnu, hore, na sám vrch. Tam sme mali svoje miesto ešte s mojim kamarátom. Štadión bol jediné miesto v živote, kde som nikdy nemeškal. Tam som chodil 2 hodiny pred zápasom, boli sme tam prví. Ešte v 90. rokoch, tak sme veľmi dobre hrali. No ale v každom prípade chodili sme tú severnú tribúnu. Oproti, na tú južnú tribúnu chodili vlastne tí ultrafanúšici. No a ja keď som sa vrátil, tak som išiel na fotbal a išiel som na to svoje miesto. Nie úplne, ale teda na tú tribúnu severnú. No lenže som si neuvedomil, že počas tých rokov sa tí fanúškovci presunuli. Čiže tí takí naozaj horliví sa z tej južnej tribúny dostali na severnú. Tam, kde som bol ja. To by ešte nebol taký problém. Ale akurát sme asi hrali derby, Trnava so Slovanom a naše farby sú červeno-čierne. A ja som nejakým neuvážením, nech som si to neuvedomil, a dal som si na ten fotbal modré tričko. A to bol problém. Takže ja keď som došiel na tú tribúnu, som to nechápal. A zrazu pozerám, jak sa tí fanúškovci na mňa tak divne pozerajú a naozaj až takým ľahkovražedným pohľadom. Nerozumel som tomu. Až potom som si uvedomil, že ja som spravil takú blbosť. Medzi horlivých trnavských fanúškov som si obliekol tričko, ktoré malo farbu súpera. To naozaj, už som to potom nikdy nespravil. Radšej som už chodil v drese, červeno-čiernom, normálne originál, aby som zapadol medzi nich. Lebo keď chce byť niekto s fanúškovcami, tak musí vyzerať jak oni. Keď idem hrať do telocvične fotbal, tak neberem si mokasíny a neoblečem sa do obleku. Lebo nebudem hrať fotbal v mokasínach a v obleku. Bolo by to divné. Jednak by, že by sa mi ťažko v tých mokasínach utekalo, jednak, že by som ťažko v nich strieľal, jednak, že by som ešte mohol ublížiť tomu, kto so mnou bude hrať. Tam sa to absolútne nehodí. Na to je úplne iné oblečenie. A dnes, keď počúvame evanjelium, ja už som si to minule všimol, keď bolo toto evanjelium. Ale tak sa pýtam, Pane, čo mi chceš povedať týmto slovom? Pretože tá hostina, to je nebo. Nebo, ktoré my môžeme zažívať už tu, v tomto živote. Nebo, ktoré môžeme zažívať napriek tomu, že nás obklopuje choroba. Nebo, ktoré môžeme zažívať napriek tomu, že sa vyskytujeme v rôznych konfliktoch. Nebo, ktoré môžeme zažívať napriek tomu, že sa nachádza niečo v našom živote v kríze. Môžeme prežívať nebo. Nie na úrovni pocitov, a na úrovni viery. Môžeme zažívať nebo. A zároveň táto hostina je obrazom neba, do ktorého kráčame. Preto sme tu na tejto Eucharistii. Pretože sa chceme posilniť Kristom. Chceme ho počuť. Chceme sa ho dotknúť. A chceme ho prijať. Sme tu, nie aby sme splnili povinnosť. Lebo teraz tá povinnosť ani nie je počas tohto krízového stavu. Ale sme tu preto, lebo naozaj túžime sa posilniť Pánom na to, aby sme došli do neba, aby sme nebo dokázali žiť tu na zemi. A to, čo mi toto Božie slovo hovorí, je jeden obraz. Ten Pán prichádza medzi tých ľudí, ktorých pozval. Tí, ktorí boli pozvaní, to pozvanie odmietli. Čiže pozval tam všetkých. Čo je pre mňa silné, že pozval tam dobrých aj zlých. Jediný problém, ktorý Pán mal, bol ten, že nemali na sebe ten ancuk, ktorý tam na sebe mali. Neboli skrátka oblečení tak, ako sa tam patrí. Tak, ako keby ste došli na fotbalový štadión o farbách supera. Tak, ako keby ste prišli hrať fotbal niekde a nedošli by ste v trenírkach a v tričku, tak, ako sa má, a došli by ste v obleku, tam sa to nehodí. A tak, ako keby ste išli na stúškovú alebo na nejaký ples alebo do opery a došli by ste tam v trenírkach, tiež sa to nehodí. Hodí sa tam oblek. Ten Pán mal problém nie s tým, či tí ľudia sú dobrí alebo zlí. Mal problém, že neboli oblečení. Tak, ako oblečení byť mali.
A zamýšľam sa nad tým, že ako človek môže prežívať nebo tu na zemi, napriek ťažkým situáciám, ktoré okolo nás sú, a potom v nebi, po smrti, kam chceme dojsť, veď preto sme tu na tejto svätej omši, preto sa modlíme. A preto sa modlíme nielen za seba, možno aj za svojich nepriateľov, dúfam, za členov rodiny, ktorí možno nie sú na omši, za ľudí, ktorých stretáme na ulici, ktorí nám lezú na nervy, za ľudí, ktorí nám ubližujú, a prosíme dnes Boha, aby ich priviedol do neba. Preto sme tu, aby nás Kristus posilnil. Ale čo je vstupenkou? Oblek, odev. Aký to je odev? To je odev lásky. To je odev dobroty a dobrých skutkov. A teraz sú dve dôležité veci. Ja som si uvedomil, že veľakrát som bol zameraný na to, aby som nerobil zlo. Nebyť zlý, to je fajn. Ale to je ešte stále málo. Sú ľudia, ktorí nie sú zlí, ale nerobia ani dobré veci. Sú nemastní a neslaní. A vieme, čo hovorí Pán, keď sa zjavil Jánovi v Apokalypse. Najhoršie je, keď si není ani taký, ani taký. Už lepšie by bolo, keby si bol zlý. Keď to tak mám až priamo povedať. Ani taký, ani taký, nemastný, neslaný. Čo hovorí Pán? Takého sa vyplúva. To znamená, že dnes mi Boh chce povedať jednu veľmi dôležitú vec. Že nestačí, aby som nerobil zlo. On chce, aby som sa rozhodol robiť dobro za každých okolností. No len tu sa vyskytuje jeden problém. Predstavte si, že ten chlapík, ktorý išiel na tú svadobnú hostinu, čo keď nemal peniaze? Možno už nemal žiadnu rodinu. Nemal kamošov. Možno sa neho všetci vykašľali a on fakt nemal na to, aby sa obliekol do toho ancugu. No nemal na to. A teraz čo ten človek má prehratý celý svoj život? Len preto, že nemá na to, aby došiel na tú sieň, do tej siene? Určite nie. Ja myslím, že jeho zásadná chyba nebola v tom, že on nebol oblečený. Ale v tom, že keď si uvedomil, že nemá na to, aby bol oblečený, mal ísť za tým kráľom. A mal mu povedať cez nejakého sluhu dohodnúci stretnutie a povedať, mám jeden problém. Ja veľmi by som túžil dojsť na tú hostinu, ale fakt na to nemám. Ja ten oblek nemám. Alebo som si ho zabudol. Ja neverím tomu, že král, ktorý sa rozhodol prijať dobrých aj zlých, veď už to samo o sebe je strašne silné. Neverím, že taký král by nedal jeden zo svojich tisícich oblekov, ktorý má naskladaných na svojich skladoch. Neverím tomu. To znamená, aký bol jeho problém? Že on keď si uvedomil, že na to nemá, nemal dostatok odvahy a pokory na to, aby to tomu kráľovi povedal. Ja dnes, keď som na tejto svätej omši, prečo som tu? Pre dve veci. Rozhodujem sa konať dobro a žiť láskou. Naozaj sa preto rozhodujem. Nepoznám krajší život ako v láske. Nepoznám. Naozaj nepoznám a veľmi po ňom túžim. A veľmi potom túžim, aby nielen ja, ale aj tých, ktorých stretám, takto žili. Z druhej strany si uvedomujem, že patrím medzi najslabších ľudí na svete. Hovorím o sebe. O fakt, presvedčujem sa tom každý deň. A tak veľmi málo síl mám na to, aby som miloval. Prijímal druhých. Nervózny som jak pes. Slabý som. No ale čo, je môj život prehratý? Pretože nemám na to, aby som miloval? Nie. Ale preto som tu a modlím sa, Pane, obleč ma do svojho rúcha. Daj mi jeden zo svojich odevov. Daj mi, Pane, silu milovať. A miluj Ty vo mne, pretože ja toho za žiadnych okolností nie som schopný. A toto ma naplňa obrovskou nádejou, že človek, ktorý je slabý a hriešný, môže Boha prosiť o pomoc a o silu. Či dobrý Pán, ktorý je milosrdenstvo a láska, odmietne prosbu pokorného človeka. Neverím tomu.